Čau, čau, tu je tato holka a toto je rychlý tutoriál, jak spravit server. Takže dáme si stránku wiki.org, dáme si stránku dl.buki.org a stiahneme craft bucket. Ja to mám, takže ja si to presto tu stiahnem, lebo ja to mám. Tak toto zatvorím. Urobíte si tu na zložku, ja tu budem mať, že server. Ježiši. No, ja tu nemám tu fuck off. Počkajte. Aha, okej. Musíme počkať. Toto nám je to. A toto. A toto. No, už to máme. Ja si to mám prejsť do veľké. No, dáme si do tej zložky server. Urobíme si tu na nový textový dokument, tak. A toto, a dáme si túto stránku, táto stránka bude dole v popisu, a tu máme Windows. Takže toto si skopírujeme, ctrl-c. A dáme si to do toho. Toto to nechápem, prečo toto je. Tak. Toto craftbooky musíme zmazať. A dáme tam tu toto. Dáme, že premenovať, takto. Dáme, že ctrl-c. Takto. A tu to dáme. Počkaj, tu. Tak. Tu toto, kde je minus 0, druhé, to musíme zmazať, lebo to je na to, že by sa to mohli pripojiť hrači iba s kúpeným Minecraftom, ale to ja nemám. Takže dáme, že false. U francie. Dáme subel. Uložiť ako. Napíšeme, že start.bet a dáme si tu na všetky súbory. Takto. A máme tu start. Toto si môžeme zaujímať, lebo toto mi netreba. Takto. Zapneme to. No. A načítava sa to. OK, toto nám už... Takže máme tu zložku server. Otvoríme si. A máme tu allo nether, že či tu chceme nether level name, meno sveta, dá sa povedať. Allo, aj toto neviem, server port. To si môžete tu napísať, čo chcete. Tu na. Ja si to nechávam na 2565. Level typ, že jaký typ sem, že či ľahký alebo ťažký. Level seed, to je seed, že čísla. Server IP, toto je dôležité, lebo tu si musíme zapnúť hamači, no áno, hamači. A tu si skopírovať túto prvú adresu. Tak. Takto, a to tu. NPC, false. To tu chceme, že či chceme NPCčka, villagerov. Ja chcem... Whitelist je na to, že dáte tam ľudí a ďalší ľudia sa tam nevedia pripojiť. To je kvôli tomu. Spawn animals to je na zvieratá, hardcore to je hardcore, to vy viete. Texture pack, toto som zatiaľ neprišiel. Online mode, tu musíme dať false, tak. PvP, to je na račo, keby sa chceli mlátiť, ja dám, že false. False. To je diffusity, že je to 1, 2, 3, jednotka je survival, dvojka je hardcore, nie dvojka je, ježiš, zabudol som, okej.
Game out je na to, že jednotka, dvojka, trojka. Jednotka je chrápia, tyto dvojka je survival a trojka je... To je, no a trojka je na to, že by sme nemohli ničiť bloky. Max players 20, to si môžete dokľúňať aj 500. 500. Ale ja si to nechávam na 30, tak. Spam monster, že či chceme monstra. General instructions, toto neviem čo je. Toto tiež neviem. Počkajte. Jaj. A mod, a tu môžete si napísať, čo chcete. Ja napíšem. Môj pekný server. Tak. Počkajte, takto. Veď, mne toto tu zavadza. Fail. A dáme si ešte uložiť. Ďalej, čo tu je, je to OPS. To je na OPA server, to je toto. And Nether, toto je normálny vod a tu sú pluginy. To bude keď tak ďalší návod. Whitelist. A zapneme server, tak. A už to tu máme. To je seed. A pozrieme sa, že či funguje. To, čo som mi zatiaľ načítal, okej. Toho si nemusíte všimať, to som našu skúšal. Dáme si, že takto. A tu máme, tak kde môj svet. Svet, kde mám svet? Kanrič. Dáme si 2, 5, 5, 6, 5. OK. Zle. Zošiť. Ups, ďalšie fail. Toto si skopírujem, dáme, že... Toto si zavriem, dáme, že takto... 2, 5, 5, 6, 5. Máme pekný server. Zapneme si. Poďa som zapnúť, tak. Ježiš. Som sa bugol, okej. Tak, a už čo tu máme, tak. Ja si dám lomeno operiam sim 4 tita. I'm sorry, but I have a blablabla. Lomeno op. Aha. OK. Ďalší fail. OK, ale vidíme, že tu máme. A s týmto sa chcem s vami lúčiť. Čau, čau.